Radi by ste bývali v prírode, ale nie ďaleko od mesta? Vítajte v obci Záježová, vzdialenej 25 km od mesta Zvolen, kde vám ukážem 2 zrekonštruované rodinné domy na pozemku o rozlohe 5300 m2. Tieto nehnuteľnosti sú ideálnou voľbou pre viacgeneračné bývanie, podnikanie, prenájom alebo ako miesto na oddych a relax v lone prírody. Hlavný dom o rozlohe 100 m2 pozostáva z 2 bytových jednotiek a na prízemí sa nachádza v suteréne útulný jednoizbový byt s kuchyňou, kúpeľňou, špajzou a kotolňou. Na poschodí sa nachádza druhý byt s 3 izbami, kuchyňou, kúpeľňou a toaletou. Druhý dom o rozlohe 70 m2 je postavený z kameňa, dýcha históriou a útulnosťou. Dispozícia domu je chodba, kúpeľňa z WC, 2 izby, obývačka, priestrana s kuchyňou a priamym vstupom na terasu. Ak vás zaujala táto ponuka, rada vám ho ukážem aj osobne. Volám sa Beata Belková zo spoločnosti Pekné reality a nezabudnite nás sledovať aj na našich sociálnych sieťach.